Držanie nášho tela má veľký vplyv aj na to, ako cvičíme, ako sa cítime fyzicky, ale aj ako máme náladu. Keď si napríklad smutný alebo nejaký sklesnutý, niečo zle sa stane, tak si taký utiahnutý, sklesnutý a každý to na tebe vidí. Je to taký neverbálny prejav nášho tela druhej osobe, že sa máš nejako zle. Bez toho, aby si to povedal, tak to ten druhý na tebe automaticky vidí. Čo nás privádza k tomu, že ty keď si nedávaš pozor, ako kráčaš, ako máš toto, tieto tvoje plecia, ako sa nesieš, a máš ich takto padnuté dopredu, tak to prenášaš do svojej psychiky. Tvoje telo sa potom cíti akoby také smutné a tým pádom aj ty. Znižuješ si svoje sebavedomie a náladu. Niekto povie, aj keď má také zlé držanie tela, že Michal, nie, ja mám vysoké sebavedomie a vôbec nemám zlú náladu. Dobre, môže to byť pravda, ale vieš čo ti poviem, keby to zlepšíš, tak sa máš ešte lepšie a máš ešte väčšie sebavedomie. Nemusíš druhým dávať najavo, že si nejaký slaboch alebo úplný sráč, pretože keď behaš takto, tak aj vyzeráš. Je takých podľa mňa viacej kameňov úrazu a to hlavne v dnešnej dobe, že veľa sedíme za počítačom, sme tam takto nejako dokrčení, sedíme tam dlho, ani si neuvedomíš a hrbíš sa. Aj keď veľmi chceš byť vystretý a tak, pokiaľ si na to nedávaš veľký pozor a nezvykáš si na to dlhšie, tak sa pristihneš pri tom, ak máš hlavu takú posunutú dopredu a plecia také spadnuté. Tým si akoby posiluješ prednú časť tela a toto vzadu akoby zanedbáva, že? Rovnako aj keď veľa šoferuješ, tak je to ešte horšie, by som povedal. Potom prídeš do posilovne a cvičíš prsia 2-3 krát do týždňa alebo úplne vždy si dáš riadny pozor, nech ich poriadne rozbiješ, nech máš veľkú svalovicu, ale keď príde tréning chrbatu, tak ho buď vynecháš, alebo ho neodcvičíš veľmi dobre, alebo ho úplne nejako odflakneš a až tak sa na to nezameriavaš. Neviem prečo to tak je, asi preto, že ja neviem, prsia alebo prednú časť tela vidíš v zrkadle a chrbát si nevidíš. Kto vie? Nehovorím, že chrbát necvičíš vôbec, ale pravdepodobne ho zanedbávaš alebo ho necvičíš tak, ako by si mal. Alebo veľa ľudí má problém, keď cvičí chrbát, že nemajú taký mind-muscle connection. Ako napríklad cvičíš biceps, tak cítiš poriadne biceps, lebo vieš, čo ten biceps robí, akú funkciu má a cítiš, ak to zdvíhaš. Lenže potom ľudia cvičia chrbát a miesto toho, aby cítili svaly na chrbáte, cítia ruky. Takže možno je dobre si aj naštudovať, akú funkciu majú naše svaly, aké sú vzadu svaly a potom budeš cvičiť a budeš akéby lepšie rozumieť nad tým, čo robíš a lepšie ti to pomôže pochopiť to, čo cvičíš. Alebo často pomôže si zobrať nejakú kladku, niečo izolovanejšie, dať si tam menšie váhy a tie opakovania robiť úplne pomaličky a vriť si do hlavy, do tvojej mysle, do tvojho cítenia, že čo máš cítiť pri tom cvičení chrbátu. Takže máme tu to, že veľa sedíme, potom sa hrbíme, menej sa zameriavame na chrbát pri tréningu a ďalšie, čo je podľa mňa veľká, obrovská chyba je, že ľudia sa nerozcvičujú pred tréningom. Alebo idú cvičiť nejaký cvik, ja neviem, napríklad bench, tak si dajú takú prvú sériu úplne s ľahkou váhou, dajú si 20 opakovaní a povedia si, že som rozcvičený, môžem ísť cvičiť. Nie si rozcvičený, si úplne, ja neviem, len nejaký zahriatý, ale vôbec si sa nerozcvičil tak, ako by si mal. Ďalšia taká chyba, čo je fakt veľká chyba podľa mňa, že ľudia vôbec nestrečujú. Spravíš 150 opakovaní za tréning na prednú časť tela, na hrudník, túto na plece spredu a celé ťa to stiahne, jak mandarinku v Kauflande a potom odídeš domov. Proste ideš si domkov a neriešiš. Maximálne, čo niekoho vidím, je, že zacvičia si nohy a trošku si ich ponaťahujú, minútu, dve a idú domov. Musíš robievať aj stretching. Neverím, že to musíš robiť v kuse a pol hodinu denne, ale prosím ťa, aspoň keď odcvičíš tú prednú časť tela, aspoň vtedy si zastrečuj, alebo si vyhrať nejaký deň v týždni, kľudne keď nejdeš do posilky, že dobre, teraz sa idem venovať stretchingu celého tela. Aspoň takéto niečo. A čo sa týka tej rozcvičky, tak keby aspoň robíte to, čo sme robievali na základnej škole na telesnej výchove. Proste aspoň niečo, aspoň nejaké trošku rozcvičenie. Mimo toho, že také nesebavedomé držanie tela ti znižuje tvoje sebavedomie, môže ti znižiť aj tvoju náladu, tak zvyšuje riziko zranenia pri cvičení.
No môžeš vidieť, aj keď niekto si odcvičí napríklad ten bench a potom má nejaký taký pocit, že ho tu všetko ťahá, že je tu taký tuhý a potom sa takto začne naťahovať hneď, ak to odcvičí. Ja som s týmto tiež mal problém a celkovo vo všetkých týchto videách hovorím čisto vždy z vlastnej skúsenosti plus čo si ďalej naštudujem, ale môžeš mi veriť, že všetko, čo poviem, som si zažil. Mával som asi takéto nejaké držanie tela, teraz čisto hovorím o tých pleciach, čo vidíš, ja som mával aj hlavu predsunutú dopredu, zadok som mával vypučený, ale o tom natočím niečo v budúcnosti v ďalších videách. Tak najjednoduchšie si môžeš odpozorovať to, ako držíš tie tvoje ruky, že sa postavíš rovno, uvoľníš sa a takto si chytíš ceruzky do obidvoch rúk a pozeraš, kam smerujú. Ak ti smerujú priamo rovno pred teba, tak si v pohode, si pán, si v poriadku. Ale ak ti smerujú k sebe takto nejako šikmo, alebo dokonca úplne takto nejako, tak už máš problém. Často niekto behá s rukami naširoko a povie, že no vieš, ja mám veľký chrbát a pozrieš mu zozadu na lopatky a lopatky má úplne rozostreté od seba. Takže nie, nemáš veľký chrbát, iba ho veľmi rozťahuješ a zvykol si si tak chodiť a si celý taký dokrútený, ako by si nemal byť. Mne nejde o to tu niekomu sa vysmievať alebo niekoho ponižovať, skorej chcem niekomu pomôcť a zazdieľať s ním tieto moje informácie. Chcem, aby ste sa lepšie cítili a lepšie sa vám cvičilo. Prečo cvičíme? Preto, aby sme boli zdraví, šťastný a preto ešte, lebo nás to baví a nie preto, aby sme si pokazili svoje držanie tela a potom sa nám to prejavilo niekde inde. Teraz ti ukážem také jednoduché a účinné cvičenia, ktoré pomohli mne. Môžeš ich buď zaradiť na začiatok tréningu, napríklad to cvičenie s gumou alebo ešte uvidíš, čo tam je. A tie veci, ktoré strečuješ, môžeš dať na koniec tréningu alebo si vytvoriť zvlášť deň, kedy sa budeš venovať nejakej mobilite svojho tela. Takého strečingu mám najradšej takéto rozvalenie alebo stiahnutie na fidlopte, ale dávaj si pozor, nech si zdvihneš zadok hore a nech ho nemáš úplne prehnutý do dola. A niekedy zvyknem aj zakloniť krk, pretože som aj krk mával taký tuhý. Pekne si nájdeš svoju polohu, kde cítiš najviac, že niečo ti ťahá a vydržíš v tej polohe nejakých 40-60 sekúnd. Toto všetko vždy môžeš opakovať nejakých 3 krát po tých 40-60 sekúnd s tým, že si medzi každým takým cvičením dáš takú pauzu, ako mávaš normálne klasicky medzi sériami. Pri strečovaní nezabúdaj na to, že ideš iba po taký ten pocit, keď ťa to začne ťahať a nesnažíš sa prekonávať veľmi taký ten pocit, že ťa to ťahá, nejdeš cez bolesť. Takýto výz na hrazde ťa fakt celý ponaťahuje, ale upozorňujem, že to nie je pre každého, pretože je to aj dosť náročné. Ale ak to zvládaš, tak je to úplne super. Nie som vôbec napnutý, iba sa držím rukami a hlavu mám zrelaxovanú medzi nimi. Potom taký stretch robím takýto, buď je o stenu, o roh steny, alebo takýto stĺb, alebo čo to je. Začínam s rukou zároveň mojho ramena a pomaličky ju zdvíham vyššie, pokiaľ si nenájdem bod, kedy sa cítim taký tuhý a odtiaľ sa začnem naťahovať. Dávaj si pozor na to, nech nemáš rameno hodené také dopredu, ako teraz vidíš, ale pekne dozadu. Takže lopatky dozadu a ramena hodíš dole, to je tak, ako by si mal byť. Žiadne takéto vyvalené dopredu. Ako ďalšie robím na takéto externé rotácie s rezistentnou gumou. Táto červená je najjemnejšia, nie je úplne ťažká, čiže je to s ňou najľahšie. A jednoducho dáš si tú gumu do úrovne svojej ruky, nech nemáš ruku takto dohora, ani takto úplne dodola, nech je to pekne kolmo. Neviem to teraz dobre vidieť na videu, teda ukázať, ale hej, toto je tvoja ručina a takto ti ide pred lakte. Klasicky sa postavíš, zmačkneš tú gumu a vytáčaš ruky smerom von. Zase daj si pozor na to, ako držíš svoje ramena, lopatky pekne dozadu a dole. Dráhu pohybu si môžeš zväčšovať alebo zmenšovať podľa toho, ako si na tom, či si moc silný alebo slabý, tým, že sa buď postavíš bližšie k tej gume alebo ďalej. Nemusíš s tou rukou behať úplne niekde do tramtárie, iba taký kusok, ale dávaj si pozor na to, nech ti táto časť ruky nebehá hore dole od tela, nech je pekne pri tele. Alebo keď s tým máš problém, tak si tam niečo podlož, ja neviem, fľašu a chceš ju akoby stlačiť, čiže to ti zabraní to, nech ti ruka beha preč. Už prichádzam ohlas. Ako posledné robím vám takéto, že si sadnem, oprem sa o stenu, mám celý chrbát kompletne rovno na stene a priložím ruky do tejto pozície. Ak máš s tým problémy, vôbec
vôbec ich takto zdvihnúť, tak to skús robiť priamo, že si lahneš na zem. No ale kto s tým nemá problém, tak to vyzerá si takto nejako. Aj celé ruky chce mať čo najviac prilepené na stene. A stlačíš ich od dola smerom hore s tým zase, že máš, že si pekne vystretý a celý chrbát je vlastne pri tej stene. Toto cvičenie je dosť namáhavé, takže ak ho nezvládaš, sa môžeš vrátiť späť k tým cvičeniam, ktoré som ti pred chvíľkou ukázal. Všetko takto, čo je na opakovania, môžeš robiť aj nejakých 15 opakovaní, tiež po nejaké 3-4 série, nejako si to zabuduj do svojich tréningov, alebo môžeš objaviť ešte nejaké iné cvičenia s rezistentnými gumami, je ich fakt veľa, len tieto som ja objavil pre seba ako také najfunkčnejšie, tak prečo ich nezazdieľať s vami. Viem, že som na začiatku tohto videa kecal viacej, než som potom ukazoval cvikov, ale chcel som tak viac objasniť túto problematiku alebo že prečo to tak je a čo si ty môžeš zlepšiť. Dúfam, že som niekomu týmto videom pomohol. Ak sa ti video páčilo, prosím, hod nám odber videí tuto dole, niekde to môžeš ťuknúť alebo aj na konci videa. Podporíš tým našu tvorbu a ja budem úplne šťastný, prešťastný a vidíme sa pri ďalšom videu.